Volám sa Lucia Vokovičová, som Naďkina mamina. Rada by som sa podelila o skúsenosť, ktorú máme so zázračným regeneračným gelom. Ja mu hovorím zázračný, pretože to, čo sa stalo, považujem za taký riadny zázrak. Bola som pozvaná na konferenciu do Bratislavy, len žiaľ zo zdravotných dôvodov sa nemôžem zúčastniť. Tak aspoň takýto odkaz chcem účastníkom zanechať. Naďka mala 20. decembra veľmi nepríjemný úraz. Zvrhla na seba kanvicu s horúcou vodou. Bolo to strašné. Mám pred očami, ako sme kričali obidve. Čupla si tam v kuchyni a ako jej voda stekala po telíčku. Zanechávala, bola bez stopy. Ja som spanikárila, oblečenie som jej strhla dole. Neskôr som sa dozvedela, že treba to ochladzovať v takýchto prípadoch aj s oblečením. Čakali sme na manžela, kým príde. Vytvárali sa jej tam plusgiere. Začala blúzniť, potrebovala ma stále vidieť. Takže staršia sestra v podstate jej stále ochladzovala tie rany a keď prišiel manžel z detskej pohotovosti, nás poslali na traumatológiu. Tam, keď nás videl záchranár zo sanitky, vzali ju na ruky s tým, že nemala som si dovoliť v podstate riskovať, čo som nevedela, pretože pri takýchto deťoch, pri popáleninách ide o život. Našťastie jej popáleniny boli len na 7 až 10% tela. Mala popáleniny a rany na zadočku, na pravom stehne a lítku. Na zadočku 2 rany 7x4 cm, ako som čítala správy, a stehno a lítko 20x15 cm, také porozlievané, veľmi nepravidelné. A popáleniny 1. a 2. stupňa a 2A stupeň. Mala najhoršie na stehienku. Bolo to veľmi bolavé. Prepichovali jej to, každé 3 dni sme chodievali na prevezy a v podstate zo začiatku jej strhali tú kožu, ktorú mala odumretú. Nechcela mať z toho obdobia žiadnu pamiatku, preto sme ju ani nefotili. A asi sa jej to aj splní, že žiadna pamiatka potom ani nie je. Čo som veľmi šťastná. Keď tak spomínam na to, ako jej to strhali, no bolo to hrozné, hrízla mi prst, ja som jej pozerala do tváre. Naozaj to bolo veľmi nepríjemné. Je strašné pre rodiča, keď nemôže pomôcť svojmu dieťaťu a vidí, že má naozaj silné bolesti. Nespávala, veľmi ju to bolelo, musela byť na liekoch proti bolesti. Nemohli sme chodievať klasicky na chirurgickú ambulanciu, pretože manžel bol v práci a čakali sme vždy, až keď príde, nedalo sa nám autobusom absolútne cestovať. Tak na traumatológii jej to väčšinou prevezovali. S tým, že tie rany boli otvorené a keď jej to prevezovali, tak jej to strhali a krvácalo jej to. A bolo to také bolavé, že aj nepekné, že nás poslali do Bratislavy na tú kliniku popálenín. Tam sme boli 2-krát. Bolo obdobie, kedy vlastne bola celá zafašovaná, mala zafašovaný zadok, aj tú pravú nohu, celú až po prsty. A nemohla sa hýbať, dali jej barle. Na 3 dní po preveze dokonca ani na tých barlách neobstála. Tak ju to bolelo, že musela mať nohu stále na podložke. Aj keď sme ju prenášali, aj to jej robilo bolesti. V podstate ležiačky sa posúvala a to bolo, myslím, vtedy pre ňu najhoršie. Potom, keď sa jej tá kožička začala potroške vytvárať a lekári uznali, že už by bola schopná ísť do školy,
tak sme išli, aj keď to mala stále zafašované, aby sa jej na tej mladej kožinke nespravili odreniny alebo nejaké plusgiere, aby to bolo v poriadku. Tak Juraj nám povedal o regeneračnom kréme, gele, ktorý som jej začala aplikovať v takej tenučkej jemnej vrstve 2-krát denne. Keď sme sa pýtali na prognózy, ako to asi môže vyzerať, ešte keď sme chodievali na prevezy, tak hovorili, že vzhľadom na rozsah jej popálenín, že vyvíjať sa to bude pravdepodobne aj rok. Mala tam viaceré hyperpigmentácie, také fialovo-červené flaky, z ktorých jej zostal iba jeden malý lilinky na stehienku. Aj ten sa zmenšuje, čo je úžasné. Preto nás vlastne do tej Bratislavy poslali, aby posúdili, či nebude treba nejaké štepy tam dávať. A tak. Viete, je pol roka potom, čo toho začala ten krém používať a hovorili zo začiatku, že bude trvať minimálne rok, lež teda zmiznú tie flaky, všetky, ktoré má, a lež sa to začne ako keby tak podobať tej prirodzenej kožičke. Takže ten čas je o polovicu skrátený a koža vyzerá úplne nádherne a prirodzene. Nič, žiadna jazva. Tuto jedine malé lilinky, toto je nič. Bolo to vypuklé, červené, bála som sa toho, čo to bude, ale mizne to, bledne. A je to takéto, keď si predstavíte, aj 10-krát väčšie, tu na, veľa toho bolo a tam už nie je vôbec nič. Ďalej hovorili, že bude problém aj s chlorovou vodou, že jej môže kúpanie na verejných kúpaliskách a v bazénoch robiť problémy. Takisto, že oblečenie musí nosiť so 100% bavlnou. Nemôžu tam byť žiadne prímesy, všetko by mohlo zapôsobiť a tá koža by mohla alergicky reagovať, opúchať a tak ďalej. Už po pár dňoch používania bolo vidno, že vlastne ona mala tie okraje také dosť ohraničené. Bolo vidno, kde má zdravú kožku a odkiaľ začína nová. Bolo to také červeno-fialové. Tie okraje pomaličky začali blednúť. To bolo po pár dňoch používania a po týždňoch sa to začalo ako keby scvrkávať. Vyzeralo to úplne ináč a nečakane. No a keď sme boli cez jarné prázdniny na dovolenke, tak skúsila ísť do bazéna, skúsila ísť saunu a nerobilo jej to žiadne problémy. Jemné začervenanie po 10 minútach zbledlo a v podstate Naďka veľmi rada športuje. Malo to mať so sebou vážne takéto športové obmedzenia. No a už mesiac potom, ako bola v škole, tak sa zúčastnila školskej súťaže v skoku do výšky, kde získala 3. miesto. Takže nemala už potom stres tú nohu namáhať. Keď videla, že sa jej to tak pekne hojí, mala problém s tým, že ako dievča, že nebude môcť byť v plavkách, nebude môcť nosiť kraťasy, lebo to naozaj vyzeralo najskôr veľmi nepekne. Ale vidíte, teraz už šatky, kraťasky bez všetkého nosí. Niekedy dokonca aj zabudneme, na ktorej nožičke mala to zranenie, poranenie. Nadi, ty by si chcela niečo povedať alebo odkázať? Povedz, ako si sa cítila, keď ti povedali, že nemôžeš chodiť do bazéna. Bola som veľmi smutná a som... Keď ti hovorili o tom, že nebudeš môcť športovať? Tiež takisto som bola hrozne smutná, bolo mi do plaču. Som veľmi šťastná a chcela by som ešte raz poďakovať Jurajovi, že nám dal takúto možnosť. Naďke vlastne takú nádej a také sebavedomie opäť nové a
myslím si, že by bolo úžasné, keby takúto možnosť mal každý človek, ktorý mal nejakú popáleninu alebo kožný defekt, skúsiť takéto niečo, lebo to je naozaj zázrak. Sme za to nesmierne vďační.